Dnes mám aj modrú krv. Zvyknem sa k autám, ktoré fakt stoja za to zladiť farebne, a teraz som už musel vymeniť aj šťavy vnútri, lebo toto je vec, ktorú musí zažiť každý petrolhead. Mal by, lebo toto je od roku 2002 hotový sen. A od roku 2022, komu by nestačila klasická RS6 600-koňová, tak máme tu RS6 Performance, ktorá má oproti tej štandardnej RS6 o 30 koní viac, teda 630 koní, a o 50 Nm viac, čiže 850 Nm. Ale to nie sú jediné zmeny oproti štandardnej RS6, ak vôbec štandardnú RS6 môžeme nazývať štandardnou. Každé koleso je ľahšie o 5 kg a z Dynamic Packet Plus, teda s karbon keramickými brzdami, je ušetrené 34 kg, čiže sa ušetrilo 54 kg na neodprúžených hmotách. A to je kľúčové pre jazdné vlastnosti, lebo keď sa človek pozrie do tabuľky technických údajov a nájde, že 2277 pohotovostná hmotnosť dobre vybavenej verzie, pretočí očami a povie, no tak to už mohol byť jak elektromobil, alebo vieš, veľké SUVčko, ale tá neodprúžená hmotnosť a riadenie všetkých štyroch kolies, ktoré to auto vlastne, keď aj zaparkuješ s vytočenými kolesami, čo by správny autička robiť nemal, ale ak to urobíš, tak auto si tie kolesa asi po 20 sekundách vráti, aby tam nebolo to pnutie do rovných kolies, to zásadným spôsobom ovplyvňuje a mení dynamiku tohto auta. Nehovoriac o tom, že Dynamic Package Plus posúva maximálnu rýchlosť na 305 km za hodinu, ale pochopiteľne, ty na tom odometri dokážeš vidieť aj čísla cez 320. Ja som ho nevidel, neviem ako ty, nie v tomto aute. Ale teda dýchberúca vec, z 0 na 100 je to lepšie o ďalšie 2-3 desatiny sekundy. O 2 desatiny je to lepšie z 3,6 na 3,4. Mne sa podarilo urobiť aj 3,1 a toto meria, je tam taký pekný merač. Ale teda neskúšal som to viackrát, lebo na RS6 už bolo pár takých videí, ako motor utrhlo od prevodovky. Keď sa použil launch control. No. Je to jedna dýchberúca mašina, ktorá napriek tomu, ako majestátne vyzerá, tak je vlastne až prekvapivo agilná. Ja som tiež tak trošičku váhal a hovorím si pri tej hmotnosti a týchto rozmeroch, že je to také skôr pre diaľnice a tak, ale pane Bože. Meníme filtre, lejeme oleje, mažeme čokoľvek, plníme baterky, aditujeme palivá, leštíme kolesá, svietime aj cez steny, stierame za dobré ceny. Filtre a oleje.sk. Už som sa dávno neprežehnával, ale teraz to urobím napriek tomu, že toto nie je najvýkonnejšie auto, ktoré na tejto trati máme. Je jedno z najbesnejších, najvýbušnejších a vôbec nie je ľahké. Bezo mňa váži 2200 kg, takže aktuálne 2277. A najhoršie na tom všetkom je, že to mám na zimných pneumatikách do pekla. Akokoľvek je vonku, dá sa povedať, dokonalé počasie, suchá cesta. Dokonca prvýkrát v živote som kvôli tomuto autu vyzametal trať. To som tu nikdy doteraz nerobil. 16,5 stupňa, suchá, hladká cesta. Čo si blázen? Ja som mal zatmenie. To peklo. Ja som na pol sekundy nevidel. Tie zimáky, tieto zabijú, to je strašné. Aj keď ich mám úplne chladné, už teraz nedržia.
Oveľa skôr musím na brzdy a dobre som urobil. Dobre si urobil, Maroško. Toto sa ako zbiera? Čo si idiot? Toto nie je možné. Čiže normálne sa mi rozvolnilo auto jemne. Bože, ale ten volant, ako pekne to naňho reaguje. To je taká škoda, že to nemáme na letných pneumatikách. Kukus! To je problém udržať na ceste už v prvom kole! 51,3. To je na margo pneumatik toto. 51,3, ani omylom to auto takto nemôže chodiť takéto časy. Skúsme znova, ale ja vlastne nemám čo vylepšiť, ale môžem ešte menej pridávať a ešte opatrnejšie jazdiť, kámo. A možno budem plynulejší a možno budem trošku lepší, ale my sa s týmito zimačmi nedostaneme ani pod 50. To nemá zmysel skúšať. Poznáš sa. Peter, neprovokuj ma, lebo to tu zavesím jak koberec, keď ho ideš vyprášiť na zvodidlá. Ma neser. Ale také zahmlenie na zrýchlení od miesta, čo sa tu dáva do tej prvej ľavej zakruty, som nemal hádam ešte v žiadnom aute. Ako tomto teraz. A to nebol launch control, to bolo len tak, že brzda plyn. No ono to z miesta vie dobrú petardu urobiť, no. Čo si blazon. Všetko robím trošičku skôr, nič nenechám na náhodu. Široký som, ten predok ma neposlúcha. Podlaha. Toto je katapult, toto nie je auto. Neskutočne zle to brzdí na tých zimákoch, aj zatáča, ale už sa nebudem venovať iba im, ale auto má ohromne ostré riadenie a ľahučke, čo som prekvapený, že som v RS2 móde. Ten posilňovací účinok je možno až trošku prehnaný na môj vkus. Bože, to je dobré auto, ty kokos! Vnútri, Maroško, drž sa vnútri! Pau! Normálne neviem povedať, či som zajazdil lepšie alebo horšie. 51,47, 15 stotín rozdiel, si o 15 stotín horší. Takže dá sa povedať, že takmer identický čas. No tak ja sa obávam, že tu sa už z toho viac dostať nedá. Ja sa obávam, že tu sú 3 sekundy určite len v tých pneumatikách. Určite. Aj. No nevadí, budeme si musieť do našej tabulky údajov zapísať zošľahané zimné pneumatiky. Keď to teda v tej tabulke bude, lebo teraz to vychádza na nejaké veľmi nelichotivé miesto, však kde to bude? Teraz sme není na tom bohovi ako, lebo 51,30 je za M3E92 tvojou manuálnou a pred Meganom RS. Mhm. To není boh vie čo teda, no. A ja som očakával, že teda keby to má letné pneumatiky, správne ako má mať, tak by to atakovalo jeden z najlepšiu trojku, určite najlepšiu štvorku. No v top trojke by to mohlo byť, to je pravda. Ja len aby ľudia ma neobviňovali z toho, že aký tu herec, hen to tamto, hej, že ak to teda tak... Nechceš si dať tečko? Ale jak sa mi páčil tento launch control na prázdno? Prnk. No už ma prejde smiech. Maroš, brzdy. Ešte idem jedno nožné ovládanie, hej, čiže pravou nohou robím všetko. Mohol by sa mi ten na motokáre. Ja keď som to šoféroval, tak to mi tak... Maroš, nechceš už brzdiť, prosím ťa. Ono sú pekné tie karbon keramiky, že sú, ale tie gumy to zabíjajú úplne. Najhorší bod je tento, sleduj mi tú maximálku, prosím ťa, pred brzdením. Nie, brzdy. To je skoro, to si ma vystrašil. Si bojko. Toto je problematická zakruta, tu sa jej nechcelo zatáčať tej potvore modrej. Neviem, či som už 110 do cieľa s niečím vošiel tu na... 108 či 109 tam bolo na tej čiare, kde by si ty alebo Alex normálne stlačil stopky.
to nebolo také pekelné, ako som sa tváril, ale ja som fakt tak neverím tým pneumatikám, že ja som sa videl stále už tam, kde som nechcel byť. Nie, tak som ako tak dobre s tebou ešte. Ale hej. Čo si magor, ty vole. Ja som nedýchal. A nemeria nám to Gčka sleduj, prečo sú tam samé nuly? No však, lebo ty musíš mať... To máš live a ešte takto, keď nám klikneš, počkaj. No, takže na brzdení 1,1 a priečné zrýchlenia 0,95 do obi dvoch strán, na zrýchlení 1,04. No to 0,94 není také hrozné, len keď popri tých 0,94 bočných, hej, ti všetky 4 kolesa idú takto a ty sa blížiš k tým zvodidlám alebo k tomu, tým loplárikom z tej cesty a tam to priekopu vidíš, tak zrazu je to úplne iný zážitok. Je teda. Už nie. To nedrží, už sú prehriate. Normálne to, som mal zatmenie. Vieš o tom, že sú prehriate, že to nedrží. Nebrzdí! Zožeriem tie gumy, aj tak ich už nikto nepotrebuje. Už to ide na... Videl si, to mal power slide. Dobre. Brzdí. Ale Peťo, tak zase až tak. Ale pozri sa, jak to ABS-ko zasahuje. Pozri sa, čo to robí, no. Začínam si hovoriť, že by som to aj povypínal. Polarizačné okuliare špeciálne pre vodičov znižujú odlesky ciest a aut. Ale zvyšujú kontrast toho, čo vidíš. Tým pádom znižujú únavu očí. A zvyšujú bezpečnosť. Na webe polarizačne.sk nájdete širokú ponuku a veľmi dobrú kvalitu. A s kódom TOPSPEED 10% zľavu. Je to ešte jedna taká dilema, že či je to facelift, alebo to nie je facelift, lebo ono sa to označuje aj ako facelift, ale pravda je taká, že RS6 Performance bolo predstavené v novembri 2022 a facelift A6 a A7 prišiel až v júni 2023, pričom oni znova dali von tú istú tlačovú správu o tom, že RS6 Performance, takže vlastne je to jedno, pretože sa tam aj tak nič nemení, už pri A6 a A7 je tam rozdiel jedine vo farbách, v základnej výbave, sú tam nejaké iné dizajny kolies, je tam viac preferovanej tej čiernej. Ja by som ešte k tomu hnaciemu agregátu, lebo je naozaj unikátny. Tu je základné rozdelenie permanentného pohonu oboch náprav, 40 vpredu, 60 vzadu. Ak by bolo treba v istých nehostinných podmienkach adhézie, 70 môže byť vpredu a často bude treba, keď sa človek má chuť povoziť naozaj výkonne, až povedzme slidemi a driftami, 85% môže byť na zadnej náprave. Do toho sú samozrejme samosvor a torque vectoring, to sú veci, ktoré úžasne tomu autu pomáhajú. Nebude tu driftovať ako klasická zadokolka, pochopiteľne, chodí to všetkými štyrmi kolesami bokom ako rally auto, veď tam všade to všetko začalo vlastne, hej. V tých 80. a 90. rokoch, keď to auto bolo v rally veľmi aktívne, ale samozrejme aj na okruhoch, veď nedávno predstavili veľmi špeciálnu edíciu Audi LS6 GT, ktoré má také tie polepy ako IMSA, tie vysokovýkonné preteky, ktoré sa hlavne robili. To je taká limitka, ale v podstate technikou je to RS6 Performance, nie je tam už navýšený výkon. A ty si vedel, že toto je najvýkonnejšie Audi? Ja si spomínam na jednu, ktorá má o 12 koní viac, ale sú to elektrické kone. No ale počkaj, to je iba v overbooste. Ona má štandardne 440 kW, čo je 598 koní. A iba v overbooste to je tam na chvíľku viac. Takže toto je silnejšie, toto má väčší výkon ako ktorákoľvek najsilnejšia, najsamlepšia R8, ktorá medzičasom už skončila. Aj keby stále je k dispozícii, tak toto je najsilnejšie Audi ever. Pristavme sa pri motore, pretože to je srdcom každého poriadne nabúchaného športového auta. Táto aplikácia je celkom známa už aj z minulej generácie. 4-litrový V8 biturbo, spriahnutý s 8-stupňovým automatom a stálym pohonom oboch náprav. V tomto prípade je novinkou, ale že je to aj mild hybrid. Napriek tomu nie je taký, ktorý by pomáhal samotnému motoru, aj keď je to teda starter generátor, ale funguje skôr na to, aby si mal periférie v čase, keď stojíš na križovatke, aby si mal klímu a iné elektrické. Tak on to nie je úplne novinkou, ten mild hybrid tu Audi nadáva už od roku 2018-19, áno, v R6 až od 19 a funguje veľmi dobre, ale teda nepomáha potlačať tú turbodieru alebo nedáva tam takéto, že okamžite. No ale oproti štandardnej R6 sú tu aj väčšie turba, tlačia o 0,2 baru viac, na výsledných 2,6. To je hodnota, ktorú kedysi ľudia
porušovaním všetkých emisných noriem a podobne v čase úprav, ale pre menšie aplikácie, hej, 4 a 6 valcových motorov veľmi zbožne radi dosahovali a už sa riešili aj kované vnútornosti v motore a podobne. Traja sme boli v aute a podarilo sa nám urobiť 3-1, tak toto máme do kopca, tak... Ty boj, pipik! 3-4, do kopca. No. Takže to, čo uvádzajú, tak sa dá urobiť aj do kopca. A s dvoma na palube. Je rok 2024, máme tu... filtre pevných častíc. To normálne pri tom zrýchlení nevieš rozprávať. To ide neskutočne. Ja sa práve, som sa ťa chcel opýtať, že či teda už si uvedomuješ, že sú zapnuté kamery a že robíme recenziu. Lebo ľudia si POV videí môžu pozrieť hocikoľko. Ale zober si, že ako dobre to znie na to, aký máme rok. To je pravda. Ale... kopec ľudí nadáva na tie RSI, že to je nedotáčavé a všetci tak nejak no všetci nie, to by som zle povedal, ale kopec ľudí zavrhuje dosť tú RS6, že nedotáčavé a také a onaké a hrnie sa to predkom, však ale to není úplne také buranské auto, že na Apexe máš dať plný plyn, ale to keď pekne dávkuješ ten plyn, napriek tomu, že máme zimné gumy, takže máme ohromnú šancu na to, aby to bolo enormne, extrémne nedotáčavé, tak to auto vie krásne poslúchať a ty si vieš plynom nádherne regulovať ten výjazd zo zákruty a vôbec to nemusí byť nedotáčavé, veď to je... No ale veľa si toho nepovedal tým divákom za tú svoju jazdu hore, takže teraz môžeš zosumarizovať myšlienky, mne to nepríde odfúknuť. Tak vôbec tak nedotáčavé, ako sa o tom tak veľmi hovorí. Však si dal niekoľko štvorkolkových šmikov teraz parádnych. Ja to stále musím vstrebať, čo sa udialo, lebo to auto je tak besné, tak príšerne besné a tak sa škriabe, že to je tak neskutočne zbesilá zver. No ale potom... dáš tam efficiency, pôjdeš kľudné pijánko, zistíš, že nie je to až tak nepohodlné, napriek tomu, že sú tu extra veľké kolesa s mimoriadne agresívnym konkávnym dizajnom, strašne sa mi to páči, že tu môžu cestovať pohodlne 4 ľudia dospelí a možno by sa aj 5 menší zmestil, lebo keď by chcel mať ten zážitok, tak aj by mu nevadilo, že je nepohodlne uprostred, lebo zase by mal dobrý výhľad zozadu aspoň. Že sa v tom aute dokážeš cítiť aj relatívne komfortne na dlhú vzdialenosť. Jednak to prejde nejaké vzdialenosti, keď to neklátiš, lebo toto auto vie spätnásobiť svoju spotrebu. Hej? Medzi tým bežným efficiency jazdením, alebo jazdením, keď ideš naozaj, že brzda plyna, v podstate využívaš spektrum spodnej polovice rýchlostných stupňov, že od 1 do 4. Lebo... ale dá sa povedať, že taký dlhodobý priemer by vedel byť nejakých 13, aj keď človek troška popridáva. Nie je to také zlé, ako to vyzerá, keď takto na krátkom úseku ideme, že sa tam zobrazí taká spotreba, že 40 alebo podobné cifry. Toto, keď dáš do režimu komfort alebo eko, tak ja mám pocit, že my ideme A6-ke 55 TFSI 3 liter benzín, úplne tichučko, nepočuješ motor, nevieš o tom, že je motor, deti ti tu môžu spať. Mimoriadne príjemné je to auto a o to viac ma to prekvapuje, že na tých 22-kách, ktoré majú, ja nepoznám iné auto, ktoré by malo z fabriky v sérii tak nizučký profil pneumatiky, to naozaj vyzerá, že to sú tam dokúpené pneumatiky úplne. A na Ačka obuté, však to áno, je takto, áno. Teda neviem, či to tak bude vyzerať aj na letných, ale tieto zimné, čo sú tu, tak to je obuté normálne na tunera. Ako úzka pneumatika na širokom ráfiku. Ohromne je to pohodlné, samozrejme v rámci toho, že to je RS model. Ja som ohromený z toho, ako 2,2 tonový kombík môže takto jazdiť. A to je 2277, lebo s vodičom, bez vodiča auto jazdiť nevie. Teraz máme
2,33, 2,34 tony. Máš pravdu, mohlo to byť hlučnejšie, ale ten prejav, to klokotanie a to, ako šklbe tá prevodovka 8-stupňová, napriek tomu, že sa jedná o hydrodynamický menič, to robí veci takmer ako PDKčko, akože veľmi ma to baví. Áno, len super. Reakcia na kickdown není ako PDKčko, lebo ti teraz ukážem jednu vec. Pozri sa, máme ekorežim a teraz počítaj. 21, 22, presne 2 sekundy. 2 sekundy, no. V ekorežime. No dobre, daj tam dynamik, povedzme. Takisto 60. 21. Sekunda. No. Sekunda. Je to o polovicu kratšie. Kámo, sekunda. Áno, áno. Dobre, už keď ideš, že už nakladáš, že mu nedáš vydýchnuť, tak je tá prevodovka veľmi v poriadku, veľmi dobre radí. Ale keď ideš tak, že z nenazdajky idem obiehať, tak vtedy to je také trošku prispaté. Nevadí, je to úplne, úplne v poriadku. V 30-ke sme namerali 65,9 decibelu, čo ale nie je úplne fér, pretože tu máme veľmi zodraté zimné pneumatiky. Ktoré trasú navyše, ja to cítim už pri takýchto tempách, že už to trošku trasie a vibruje, takže ak by sme boli o 1-2 deci nižšie, možno 64-kové auto to môže byť. A to je ďalší parameter tej univerzálnosti, o ktorej hovoríme počas videa, že skvelo nízke otáčky na diaľnici, lebo je tu mnohostupňový automat, takže na najvyššom kvalte je to 2000 pri 130, to je fajn. V tom čase aj spotreba vie byť relatívne rozumná. V konečnom dôsledku, keď sme boli na jazde na spotrebu na Trimixe, už dlho sme nemali auto, ktoré by malo uvádzanú od výrobcu, respektíve od VLTP, že nad 12 litrov. 12,4 a nám sa podarilo urobiť 11,1. Veľmi fajn. Čiže keď máme 73 litrovú nádrž, tak no, nedostane sa to k 700 km. Je tu prítomné natáčanie zadnej nápravy, nie je to nejaký extrém, ako má napríklad S-klasa, že až 10 stupňov. Povedal by som, že toto je menej ako polovica, čiže možno 3-4 stupňové natáčanie. Rozprával si ako vodič, tak rozprávaj ako spolujazdec, ja budem tak dobrý. Dobre, no. Čo ti mám povedať? Ohromne dobre sa mi s tým začína driftovať, povedal by som, ale to je taký ten power slide, jak je taký power slide. Realistický power slide. Áno, úplne taký realistický. Všetky 4 kolesa. Pravdu povediac, keď sme boli na uzavretej trati, ja budem srať magi v kockách. Tak mi vadilo to ľahké riadenie, ale teraz s tebou súhlasím, asi som ja už dystrofik. Čo si debil, toto ide? To je jedno tomuto autu, či má jedno, dvoj alebo trojmiestne čísla rýchlosti. Ale zober si, že toto nemá to DRC, Dynamic Ride Control, toto nemá ten podvozok proti nakláňaniu s aktívnymi stabilizátormi. Je tu RSR Suspension. Jo. Čože je v základnej výbave. Normálne prelieva krv v mozgu, takže ja nie som schopný rozprávať. Fakt som si myslel, že to bude väčší boj chodí s týmto 2,34 tonovým autom. Takéto ostré zákruty, je to agilnejšie, než by som si myslel. Tiež som mal trošku dešpekt voči RS6-kam, lebo počúvaš ľudí, ktorí veríš, ľudí, ktorí ti z porovnania jazdy na rôznych autách povedia, že
No, hej, agilnejšia je tá M5-ka a ja neviem a tak, ale ty môj pipik, toto úplne je dobré. To je úplne dobré a má to tak širokospektrálne, to celý VR vlastnosti a schopnosti. Mňa na tom aute napríklad 6 jazdných rezimoviek k dispozícii, hej? 4, ktoré nemôžeš konfigurovať cez ten Drive Select a potom 2, ktoré si nakonfigurovať môžeš. Ja som nakonfiguroval RS jednotku tak, že je to vlastne efficiency mode, ale nechal som si v ňom zvuk. Lebo ako hovoríš, napriek dobe GPF filtrov a nebuďme hluční a buďme CO2 pozitív a podobne, to auto vie v takom tom úplne kľudnom režime mať stále príjemný prejav. Hej, lebo tu som si výfuky doprial. Prezentačné. Je to zvláštne, ale nevadí. Opäť to prekladá niekto, také, že... kto vlastne v aute nikdy nesedel. Hej? Alebo teda ani nevedel, že ho prekladá. A potom je tu tá Besna RS2, z ktorej som sa práve veľmi vytešil. A mne by tieto dva módy v tom aute úplne stačili. Ja dlhodobo hovorím, že Audi to trošku preháňa. A to ešte keď máš allroada napríklad. Hej? Ešte je tam režim allroad, offroad. Čiže 8 módov človek, aby mal na každý deň v týždni jeden a ešte jeden extra. Opäť sa musím k tomu prihovoriť, tomu podvozku, že aj keď tu nie je vrchol, aj keď sú tu bláznivé rozmery pneumatík a baba na tejto strane nebola ošetrená, hej, tu je naozaj nešťastná cesta na mnohých miestach, je veľmi v poriadku, ako je to športovo napnuté, ale myslím si, že ani dcérenka, ani maminka by si nemali by dôvod frflať ani na hluk od kolies. Treba mať ohromné skúsenosti, špeciálne keď si máš chuť vyjazdiť, že vypneš to všetko, to tu naozaj neodporúčam pri zdravom rozume len tak hoci kde urobiť. Je to nebezpečné z toho dôvodu, že keď ideš, že nejdeš že úplne bomby, ale ideš v tom normálnom klasickom režime, povedzme komfort, to tak zrýchluje, tebe stačí, ten plyn je mäkký, on nemá odpor. On je úplne mekučký ten plyn a tebe stačí 10-15% plynu a ty také tempa naberáš, že zrazu ideš okresku, rovnú cestu, ideš 130-140 a máš pocit, že ideš 80. Extrémne maskuje tú rýchlosť. Mať aj keď že nepridávaš silno, nejdeš v športovom režime, veľmi rýchlo to naberá tempo a vie to byť klamlivé a nebezpečné. Je čas asi povedať si nejaké výčitky. Je čas povedať si veci, aby to nevyzeralo, že kompletne nám zaplatili a urobili sme polhodinovú reklamu na Audi RS6. Čo my radi urobíme aj zadarmo samozrejme, v takomto prípade s takýmto autom. Ale napriek tomu nájde sa pár drobností, ktoré to auto mohli posunúť aspoň adekvátnosti ceníkovej ceny tohto kúska, ktorý je teda že 178 tisíc. Ty si Pavka spomenul, že za Audinu 180, no to by som nikdy nedal. Aj Audi RS8 je Audi. A predávala sa za také peniaze. No dobre, ale to je máš, to máš Baby Huracán. No tak dobre. Ale no, to tak... je úplne niečo iné. Ale mne nevadí, že za Audi dá toľko peňazí. Ale čo mne vadí, že v tejto cenovej relácii, keď toto auto začína na 128 približne, plastové dvere, jak v Octavii, do prdele. Ale to má taký otras. Počuješ to? Počujete to? To je za 5 korún dvere. Povieš si, však si priplať celokožený interiér. No, tak celokožený interiér, keď si priplatíš, tak máš prístrojovku, parapety, dverí a lakťové opierky. Pozeral som konfigurátor. Audi exkluzív, čo sú tu také šeliaké balíčky. Tak vieš si dať do kože tento plastový box sedadla. Áno. Okolo ovládania, nastavenia sedadla si vieš dať do kože. Nevieš už dať do kože spodky dverí, čo má niekoľko nevýhod. Okrem toho, že tam hrkotajú kľúče, vyzerá to katastrofálne. Akože myslíš tie taštičky, hej, tie vnútra. Áno, akože výplne dverí, spodnú časť dverí. To dokože, či ja skôr koberec, aby tam bol, alebo textil. No ale jednoducho nevieš namať nič, hej? Tam prosto nič nedostaneš. Tak toto bude. Takéto plastové, ale ono to aj rezonuje. A hlavne, keď toto auto, čo tento kus nemá, má ten Advanced Bang & Olufsen prémiový audiosystém. Za 7 litrov zhruba. 7300, tak oni sa chvália tým, ako on je na takých penách, na takých molitanoch, že aby to akože nejaké pazvuky nedalo do auta. Kamo, tam keď pridáš hlasitosť, tie dvere hrkocú. Spodná časť prístrojovky, to je strašné, to je originál, že Fabia Junior.
toto nech nemenia, prosím, to je... nemente to. Toto už akože keď príde nový model... Že ich je málo, tak aspoň nie sú s takýmito, že palcom môžeš každé stlačiť, trafíš sa do toho aj počas jazdy. Perfektnú haptickú odozvu to má, akože je to veľmi príjemné, aj ten zvuk je taký... To je vec, na ktorej si dali veľmi záležitý, je to veľmi príjemné. Faktom ale je, že ak to človek má nakonfigurovať naozaj dobre, tak sa dostáva do takej cenovej relácie, že toto nebude stať ani 150, ani 160. 175 to už vie byť celkom dobrý konfík, ale zase na druhú stranu sa dá pozrieť tak, že takú trojročnú jazdenku s 50 tisíc kilometrami vieš mať akože pod 100 neto. Mňa ale zaujíma, auto je vybavené karbonkeramickými brzdami. Ja, pravdu povediac, nikdy nemám auto s karbonkeramikami dlhšie než na týždeň, hej, keď ho mám ako novinár na test, lebo nemám doma zo pár aut, ale prosto karbonkeramiky no, nemám ja na žiadne. No ja som s dvomi Audinami konkrétne na keramikách žil. A už by si to nechcel? A, no chcel, áno? Ale má to aj svoje tienisté stránky. Tam nikdy nemáš taký úplne, že 100% konzistentný brzdný výkon, najmä v zime a keď je blízko nuly a že je ešte do toho mokro, tak to prvé zabrzdenie to nebrzdí, že vôbec, takže ty si musíš ako keby tak našlapnúť tú brzdu. Ono sa v návode píše, že oni si kedy tedy pribrzdia, aby udržovali nejakú svoju prevádzkovú teplotu. Nefunguje to. Ty vždy, keď proste šiahneš na tú brzdu, tak tá prvá sekunda toho brzdenia to nebrzdí. To znamená, že nemáš úplne konzistentnú brzdnú reakciu na stlačenie toho plynového pedálu, začne to pískať. Ale dobre, stačí to dvakrát prebrzdiť a... Tak akože z 200 do 0 napríklad, je podobne. Nie, stačí zo 110 na 50, proste dať im trochu tepla, nech... To sú 10 piestiky na 440 mm kotúčoch. Vyzerá to... Aj na tých 22-kách to vyzerá, že to už nemôže byť väčšie, lebo už by si nemal kde dať ten strmeň bližší k tomu disku. Nepoznám krajší kombík. Ani ja, súhlasím. Nepoznám silnejší kombík. Naozaj? Naozaj. Panamera, Sport Turismo? Už nie je. A Mercedes E63S? Nie je. A nepoznám praktickejší kombík. Alebo to poupravím, nepoznám univerzálnejší. To je kombík. Lepšie slovo. Asi lepšie slovo. A v princípe... Každý konkurent, lebo má prísť M5-ka v Turingu čoskoro. Už bude hybridná. Hybridné, plne hybridné auto, nie ako toto, že len tak, aby bolo. A toto má mať facelift, ak som teda správne zachytil, na budúci rok. Čiže dá sa očakávať, že RS6-ka tu ešte nejaký ten rôčik 2 v ponuke bude, čo je skvelá správa, lebo my vlastne jazdíme a skúšame akokoľvek 5-6 ročné auto, s drobnými inováciami, s tým performance. Mnohí iní urobili celogeneračné výmeny a my sme takmer absolútne spokojní, takmer bez výhrad. To je skvelé. Čiže toto je ďalší príklad toho, ako dobré veci netreba meniť a ak sa majú zásadne zmeniť, čo sa určite aj pre ďalšiu RS6-ku stane, snad nebude dieslová, tak to treba kúpiť a vziať tak, ako je teraz, lebo lepšia RS6-ka ešte nikdy nebola. A je, nechcem byť sprostý, málo pravdepodobne, že tá ďalšia bude zásadne lepšia, lebo môže byť dynamickejšia, ešte môže byť, že na stovku pôjde po 3 sekundy. Ale asi už nebude vážiť iba 2,2 tóny. Ja si neviem predstaviť lepšie daily auto. A takto konfigurácia sa veľmi vydarila. Komukoľvek toto auto bude hovoriť, pane, veľmi mu závidím, lebo mne na takýchto autách, ktoré sú o emóciách a... prosto o dizajne a o takom tej prezentnosti, nevyhovuje, keď je to len v čiernej alebo len v striebornej, čiže táto kombinácia tých kolies, tej modrej, perfektné.